Títo chlapci boli vybraní, v prvom rade treba povedať, na základe nejakej svojej výkonnosti a vzhľadom svojmu veku. Čo sa týka toho prírastku nejakých tých pohybových schopností alebo návykov, samozrejme, keďže sú takí nadanejší, tak ten prírastok tých návykov je oproti tým ostatným chlapcom vyšší. A takisto treba spomenúť to, že sa chcú tí chlapci učiť. Samozrejme, individuality sú, čo sa týka toho hokejového umenia, ale samozrejme podriadujú sa kolektívu, či je to na ľade alebo mimo neho.